Môj mobil? No nie, môj mobil! Ty dobre vieš, o aký mobil nám ide. Sa nerob. Dobre, myslím, že netreba kričať. Myslím ten mobil, ktorý si mala včera, keď sme sa stretli u Kriša. Odkiaľ ho máš? Som ho našla. A včera si mi povedala, že ti ho niekto dal. Aká bude tretia verzia tohto príbehu? Išla som normálne po ulici. Padol mi do náručia. Dobre, netreba kričať. Ten mobil je veľmi dôležitý, dobre? Potrebujeme zistiť jeho pôvod. Bolo by dobre, keby si nám povedala, kto ti ho dal. Klameš! Ja som ešte nič nepovedala. Vieš, kde skončia tí, čo klamú? Pekle. Áno, presne tak. A ešte predtým vo väzení. A tam sa ti to nebude páčiť. Žiadne vychádzky, žiadna práca, žiadny kontakt s ľuďmi. Už na takých malinkých štvorcových metríkoch upratovať vlastnú celú. Dobre, myslím, že takto sa nikam nedostaneme. Dobre, teraz si mi dvakrát povedala protichodnú odpoveď. Dal ti ho niekto, alebo si ho našla? Je to pre nás veľmi dôležité, aby sme mohli pokračovať vo vyšetrovaní. Vyšetrovaní? Mm-hmm. Čoho? Všetkého! A neskončíme, kým tú vašu bandu pašeráckú nepochytáme do posledného člena. Kde je ten mobil? Hovor mi, kde je ten mobil. Poďme. Nepačujem! Do toho doma, nechám to na nabíjačke. Výborne, na nabíjačke. A tá nabíjačka je kde? V mojej izbe. A odkiaľ vieme, že neklameš, čo? Dobre, čo? Dobre, pôjdeme k tebe domov a ukážeš na ten mobil, dobre? Ale prečo ho chcete vidieť? Pretože presne takéto mobily nám boli odsudzené z našej policajnej stanice. Z nášho oddelenia. Ja viem, o vašej rodine nič také zvláštne. Ale toto bola posledná kvapka, moja zlatá. Posledná kvapka! No, rozplakajte si to, fakt podaj. Babkina škola.